Takže ja vás tu vítam, moje meno je Juraj Michálek a kým nám to tu naštartuje, tak si dáme jednu súťaž. Máme proste pár minút na to, čo vám chcem odprezentovať. Ja si myslím, že vás to môže aspoň trochu zaujať. Tak dám súťažnú otázku, tu na také ako fajné tričko jedno. Koľko má moja prezentácia slajdov? 20 zlé, málo. 33 málo. Žiaden ne, to tiež nie je pravda, ja ich tu mám. 40 málo. 52 veľa. 48 málo. 49, paráda. OK, nemusíte sa desiť, nie je to žiadna taká tá manažerská prezentácia. Je to technologické, pôjdeme technologicky k veci. Ešte spravíme anketu, koľko ľudí tu používa nejakú aplikáciu na App Engine. Nikto? Super. Čo? Super, tak, to je úplne ideálne. Koľko ľudí riadi nejaký softwarový tím? OK, výborne. Koľko ľudí používa PHP? Dobre, výborne, aspoň trošku sa precvičíme v tom zdvíhaní tých rúk. Tak, mne to tu už možno aj nabehlo. No to je neuveriteľné. To fakt tie počítače sú proste iné na tej prezentácii, oni nechcú fungovať. A fakulte informatiky, to je už samo o sebe bieda. Tak. Nie. PDF. Good. Tak, ja to tu skúsim ešte zapojiť, to ešte bude ďalšia vec, či sa mi to podarí. Fire. Fakt sa mu nechce. Ja tu už mám tmu teda. Už to asi zmizlo? Super, hej, tak fajn. OK, PDF-ko tu je. Dobre. Cool. Ctrl L, funguj. A neviem, čo ten počítač robí. Výborne. Tak, máme tu slajdy, ja si tu zhasnem. Nočný osvietlenie, čo mám vypnúť? Všetko. Wow. Tak, vítam vás tu v tom... To je hrúza toto. Hop, šťuk, a je tma. Dobre, tak máme tu tmu, poďme na to, síce moc ma nevidíte, ja sa tu budem nejak pohybovať. Takže, deti, uvedené riešenia, ktoré tu ukážem, nie sú silver bullet ani magický lektvar. Prosím vás, uvedomte si, to je to disclaimer na začiatku. Ja vám tu ukážem, ako je to fancy, ako je to proste fajn. Čas problémov to rieši a nové to prinesie. Čím sa zaoberám? Ja sa zaoberám hlavne automatizáciou softverového vývoja, zjednodušením toho vývoja a hľadaním vecí, ktoré vám môžu pomôcť pri škálovaní projektu. Hej? Pohybujeme sa v projektoch, ktoré sú rádovo v roku alebo väčšie. Tak, časti kurzu, ktoré si myslím, že by vás mohli zaujímať. A pozrime sa na to, ako sa v dnešnej dobe vyvíja klasická aplikácia klient-server, ktorú chceme napríklad predať niekomu. Čo je prekvapivé u niektorých aplikácií, že by ich niekto chcel aj predať. Pozrieme sa na to, čo nám prináša, aký mindset nám prináša Google App Engine. Hej? Aj keď ho nepoužívate, tak vám ukážem, na aké veci by ste sa mali pozrieť a čo vám proste umožní. Tak, potom si ukážeme technológiu BlazeDS a z tohoto si ukážeme Service Discovery, kde automaticky vygenerujeme nejaké komponenty, ktoré inak by sme museli ručne na klientovi písať. A na konci sa pozrieme na kontinuálnu integráciu. Tak, roboty veľa, času málo. Máme nápad, vy máte nápad, startupy, dneska tu máme tie startupy všade a dostanú skvelý nápad, sadnú večer v hospode, nakreslia si proste jasne ten plán, jak tá aplikácia má vyzerať. Tunak CMQD aplikácia, tu je web server, tam Oracle. Takže takto vyzerá napríklad naša aplikácia, ktorú chceme predať niekomu. No, je to kreatívne, ale otázne, ako to dopadne. Tak poďme sa pozrieť na to, ako vyzerá klasický model. Keď už sme si tú aplikáciu takto v tej hospode pri tom pivu, alebo v nejakom, keď by sme už išli do nejakej firmy, teda pri nejakom meeting stole vymysleli, tak čo my musíme spraviť? Musíme navrhnúť databázu, kam sa nám tie dáta budú akože ukladať. Potom musíme navrhnúť nejakú dátovú vrstvu, ktorá nám s tým komunikuje. Potom musíme navrhnúť nejakú vrstvu s logikou, s nejakými kontrolérmi, ktoré proste tam riešia nejaké tie biznis dáta. No a ešte sme neskončili.
Ďalej potrebujeme pri tej komunikácii klient-server navrhnúť nejaké rozhranie. Web services, to bol veľký hype a teraz väčšinou web services, to je pomalé, hej? Lebo web services je ťažké dobre naimplementovať. Nový hype, REST. Použijeme REST, komunikácia, klient-server, RESTové protokoly. Takže ďalší krok, ktorý my musíme spraviť, je navrhnúť nejakú serializáciu medzi tým klientom a serverom a navrhneme proste nejaké volanie. A ešte sme ale stále neskončili, hej? Potom potrebujeme toho klienta, či už je to ako integrovaná aplikácia webová, tak musíme navrhnúť nejaké to UI a dať tam nejakú tú použiteľnosť. Takže stále pracujeme tvrdo a máme hotovo, spýtajme sa teraz. Máme hotovo už aplikáciu? No houby s Macom nemáme. Aplikácia rozhodne ešte nie je hotová, musíme kúpiť nejaký hosting, kam to umiestnime, či už to bude Web4U, alebo nejaký iný provider, alebo Amazon. Musíme ju tam umiestniť na server, čo je ďalšia práca. A ideálne je, na čo veľa ľudí na začiatku nemyslí, že nemajú rozlíšenú testovaciu a produkčnú verziu, takže oni testujú na produkčnej verzii, testujú priamo na klientoch, čo nie je úplne zdravé. A ďalej, čo typicky chýba v aplikáciách a čo si musíte sami zabezpečiť, rúčo, je zber nejakých logov a chybových hlásení, pretože ľudia si myslia, áno, programátori však vieme programovať, ne? Tak napíšeme aplikáciu, aké chyby tam môžu byť, ne? Tak nahodíte aplikáciu ku klientovi, kým to nabútuje, 6-krát to spadne. No a hlavne aplikácia nám, milé deti, nezarobila doteraz ani jeden deravý americký dolár alebo groš. Takže v podstate takýto model to je taká ako cesta do pekla. Hej, pokiaľ sa na to pozrieme. Prečo na to tu upozorňujem, pokiaľ vy máte nejaký nápad a naštartujete tú aplikáciu, tak musíte počítať, že toto všetko sú totiž náklady. Hej? Máte náklady na vývoj servera, aj keď robíte PHP-kovú aplikáciu, náklady na vývoj klienta, náklady na komunikáciu, na implementáciu toho komunikačného protokolu. Je síce pekné, že pokiaľ to máte na jednom serveri, že to funguje, ale vám to neškáluje. Keď už potrebujete 100 000 návštev za hodinu obslúžiť, tak bežný model nestačí. No a nám tu postupne pri tom modeli rastú používatelia a teoreticky s tým nám rastie aj nejaký príjem, možno. Také cudzie slovo, time to market, keď toto poviete vývojárom, tak vám vyhodia výnimku, nerozumiem syntaxi vášho kmeňa. Hej? To je úplne bežné. Takže vývojári, typickí perfekcionalisti, sa snažia vylepšiť napríklad komunikačný protokol a oddalujú vám release toho produktu pre ten trh, ktorý by vám mal nejaký ten dolár alebo euro priniesť. A to ešte všetko, nie je všetko, hej? To sme ešte len začali. My sme zatiaľ vyrobili nejakú aplikáciu a teraz skúsme zmenu. Pretože čo je vo svete? Vo svete máte zmenu, furt sa niečo mení. Niekto vymení Twitter za Foursquare a všetko sa mení, hej? A príklad, musíme zmeniť logiku. A teraz zmeníme atribút v databáze, musíme zmeniť logiku, musíme zmeniť serverové API, dátovú štruktúru, klienta musíme zmeniť a všetko sa nám to rozbije. Takže, a čo ešte typický ďalší problém? Too much features, pretože s čím príde manažer, ktorý má hlavu v oblakoch, chceme proste vlastnosti, hlavne toto a toto ešte tam treba. No proste vznikne taký feature soup a vaša aplikácia sa komplikuje a je nenasaditeľná. Takže položme si otázku, prečo vlastne vôbec niekto vyvíja software ešte dnes? Keď je to také komplikované, proste do takých problémov škaredých sa dostanete. Prečo? Dobre, skúsme to inak, skúsme to radostnejšie, veselšie. Pozrime sa na to, či je možné vôbec niektoré tieto kroky, ktoré som spomínal, zjednodušiť a tým pádom znížiť cenu toho vývoja. Poďme sa pozrieť na taký priemysel. Ja si myslím, že ľudia od počítačov by občas mali zájsť aj k tým mašinám, ktoré kdesi obrábajú nejaký sústruh, nejaký CNC stroj a pozrieť sa na to, ako tam sa rieši nejaká automatizácia výroby. Aspoň pre inšpiráciu, nie všetko sa dá aplikovať. Takže tam sa typicky hlása, potrebujeme automatizáciu, potrebujeme systém a ešte lepší systém. Hej? Takže v podstate ako mám firmu, alebo ako mám nejaký projekt, postupne ho vylepšujem. Poďme sa na to pozrieť, čo nám prináša Google App Engine.
a na čo sa dá použiť. Takže Google App Engine je v podstate taký akoby free hosting, hej? Nazvime to takto. Až 10 aplikácií sa tam dá umiestniť. Si poviete, ja mám hosting tunak za 50 korún na mesiac a mám tam 10 giga priestoru, akých 10 aplikácií. No, lenže to, čo tam je prínosom toho Google App Engineu, je škálovateľnosť, nútená. App Engine vám neumožní naimplementovať veľa takých tých fancy vecí, ktoré sú napríklad v databázach, napríklad máme tam select, v selecte je join, v ňom je left join, v tom left join je right join, v right join je proste inner join. A takto sa proste ujoinujete, pustíte to na databázu, vývojárovi to chodí, pretože tam má 4 položky v tabulke, pustíte to na produkčnom stroji, uvaríte server a proste klienti všetci stoja, pretože váš server počíta left joiny, right joiny, inner joiny, hej? Tak. Proste nedovolí vám to kopec veci a na výpočet máte maximálne 30 sekúnd. Podporuje to Python a Java. To, čo je na tom pekné, že je k dispozícii integrované deployment prostredie v rámci nejakého IDE a veľmi pekná vec je tam verzovanie aplikácií. Ja to tu spomínam preto, že tieto isté vlastnosti môžete skúsiť nájsť v iných technológiách. Proste pohybujem sa v PHP, tak hľadám proste hosting alebo framework, ktorý podporuje tieto vlastnosti. Napríklad to verzovanie aplikácií, to je strašne super. Mám aplikáciu verziu 1, deploynem ju, len tým, že poviem jej číslo. Aplikácia si beží, klienti sa pripájajú, všetko komunikuje. A teraz ja ale potrebujem testovať si ďalšiu verziu. No tak u App Engineu poviete, teraz mám verziu 2 a všetci, ktorí k nej pristupujú cez URL 2, meno mojej aplikácie, tak komunikujú s novou verziou. To je strašne super. Hej? A potom, len keď už je aplikácia odskúšaná, poviem OK, prepíname na tú novú verziu, automaticky sa všetko prehodí. Pekná vec, SSL certifikát for free. A čo je dobré, máme k dispozícii sledovanie aplikácií a meranie výkonu. Na toto sa v projektoch strašne zabúda, na sledovanie výkonu a logovanie tých problémov a potom typicky to vedie k tomu, že projekt pokiaľ beží rok, tak o ten ďalší rok už nebeží poriadne. Tak tu je nejaký taký malý screenshot, ako rýchlo sa dá vyrobiť aplikácia na App Engine, tam je nejaké GUI, ktorým sa to deployuje, tým vás nejdem zdržovať. To si človek môže preklikať. Proste je to easy, to je celé. Tu vidíme nejakú Google App Admin konzolu, tam vidím nejaké píky, to sú volania proste aplikácie. Mám tu nejaké billing údaje o tom, koľko moja aplikácia zožrala CPU prostriedkov. No a keď si zoberiete bežnú aplikáciu, ako používajú nejakí webári niekde, tak tam nemajú proste monitorovaný ten výkon. Tak v tom prípade odporúčam nasadiť na ten server nejaké kakty alebo niečo, čo vám zbiera charakteristiku, pretože typicky pokiaľ si nedáte pozor, tak keď nastúpi príliš veľa užívateľov, tak server to neutiahne a nie je nič horšie pre webovú službu, ako je nedostupnosť. Tak, log reporty, tu vidíme nejaký poblinkaný log report z Javy, ten stack trace ešte pokračuje asi sem, dole, hej. A zrovna tam Jetine sa tam niečo nepáči. Ale je fajn, že mám integrované to prostredie a kdekoľvek na webe si to môžem prejsť, vyskúšať, vidím proste, čo tam je. Hej? Takže aj na tom produkčnom prostredí mám takýto log report k dispozícii. Dobre, takže keby sme použili App Engine, máme k dispozícii ten hosting, deploynem aplikáciu, funguje to. No, a čo ešte môžeme takto zoptimalizovať? Poďme sa pozrieť na databázu. Tam typickí vývojári si tam spravia nejaké tie create table a postupne vytvárajú tú tabuľku, ale to je pracné. Hej? A my tie informácie, ktoré máme v aplikácii, napríklad v nejakej dátovej vrstve, v podstate replikujeme do databázy. Takže duplikujeme tú informáciu, ktorú už máme. No a je možné použiť Object Relation Mapy. Pre ten Google App Engine tu je príklad, že tu mám nejaké triedy, asi to nie je vidieť, ale nevadí, stiahnete si slajdy, mám ich už na stránkach k dispozícii. A nadefinujem si triedu, nadefinujem si k nej atribúty, poviem, akého je typu, napríklad integer alebo string, kde string predstavuje nejaké listy, ktoré mám k dispozícii, nejaké stringy ďalšie, ako možnosti. No a poviem deploy a automaticky na tom App Engine, tak ako aj na ďalších technológiách, sa mi vytvorí databáza. Hej. Čo je pekné na App Engine, na rozdiel napríklad od TurboGears, je, že ten model sa automaticky updateuje. Hej.
hej? Takže vám to nevymaže dáta, ale vám ten model, ja neviem, pridám sem atribút, tak mi to pekne rozšíri to, čo tam mám. Pre javistov, tu je príklad z JDO mapovania. Zase proste píšem si v Java tie svoje triedy, pekne typované a len proste tam pridám anotácie, kde dám nejaké proste veci pre data nucleus, tam extension, blablabla. A mám kód, hej, automaticky mám vytvorený dátový model. Tak, poďme sa pozrieť na to, čo vlastne Google App Engine podporuje. Jednak je to JDO, to je vlastne to mapovanie, ten dátový maper. Podporuje aj JPA, ale JDO má lepšiu dokumentáciu. Dá sa tam rozbehnúť Spring, takže pokiaľ ja mám Enterprise aplikáciu, beží to tam. No a existuje dokonca aj plugin pre Maven, čo je na tom strašne super, že vám to ušetrí prácu. Takže vy len v Mavene poviete, pokiaľ ste ho nepoužívali, tak poviete len Maven, vytvor mi projekt a on vám proste poskladá a stiahne všetky potrebné závislosti pre to, aby vám ten Google App Engine bežal alebo akýkoľvek váš projekt. Tak, JDO sme si ukázali. Tak, zmena v aplikácii v prípade, že zmením niečo v tej persistenčnej vrstve automaticky je replikovaná do databázy, čo ako milé. Tak, poďme sa pozrieť, ako je to v prípade zmeny API a teraz ideme na niečo zaujímavejšie. Takže jediný človek, ktorý dokáže na prvý krát správne navrhnúť API, je dámy a páni Chuck Norris. Zatlieskajme mu. Takže bohužiaľ vývojári na prvýkrát API nedokážu navrhnúť správne a musíme počítať aj v projekte s tým, že budú hold nutné zmeny. Ja vám tu ukážem teraz takú nejakú vec, ktorá je vlastne vytvorená pomocou Adobe Flash Buildera, ktorú pripojíme na pomocou Discovery Service na server. A bez toho, aby ja som musel písať ručne, replikovať tie dátové triedy, ktoré sú na serveri, ja ich dostanem na klientovi. Prečo to spomínam? Táto technológia je proste vytúnená, je vyladená a bol by som veľmi rád, keby podobný princíp sa objavil aj v iných technológiách, napríklad HTML5. Tak, ako to funguje? Vytvorím si pripojenie na nejaký typ technológie, či už je to PHP, alebo v mojom prípade Blaze.ds. Tunák uvediem nejaké URL, tu mám nejaký forecast z Yahoo, že si chcem sťahovať, aké je počasie, napríklad v Brne. A automaticky Flash Builder mi vytvorí proste skeletóny na základe Discovery, z toho, čo stiahol z XML-ka, z toho serveru, mi vytvorí volanie tej funkcie. To si myslím, že je fajn. Tu vidím parametre, ktoré on mi vlastne tam uhádol. Takže ja mám akoby na strane toho klienta, keď ho vyvíjam, k dispozícii už hotové triedy. Tak, no ale čo je problém, aby som vás na to upozornil, tak keď zmením to URL, tak on mi tie atribúty všetky u tých funkcií vymaže. Ja to možno potom skúsim aj ukázať, ale času je málo, vdali houká vlak. Poďme si ukázať niečo zaujímavejšie, a to je Remote Discovery Service. Pozrieme sa na technológiu Blaze.ds, ktorá beží v spolupráci s App Engineom. Blaze.ds je messaging technológia, ktorá je postavená na Java a ktorá vám umožní napríklad synchronizovať si údaje medzi viacerými klientami, napríklad chat, hej, že mám k dispozícii. Tak to už je tam priamo zabudované a v podstate implementácia na strane klienta je o tom, že ja sa len konektnem k nejakému channelu a môžem spracovávať údaje zo servera. Takže Discovery, ako funguje, tu je príklad, ja som zadal prístup na nejaký server, rovno mi to stiahlo cez web, proste s tým komunikuje pomocou vlastne s tým Blaze.ds. Flash Builder mi stiahol, k dispozícii mám tie funkcie, operácie, ktoré sú tam, vidím, že sú proste typované, takže pekne mi to vyreplikovalo tú štruktúru, ktorú som mal na tom Javovom serveri. Výborná vec je, chcem otestovať operáciu, pravý klik Test Operation, tu vidím výsledky, ktoré mi to vrátilo, takže priamo v Eclipsoch zabudovaná vec, milé od neho. A ešte taká dobrá vec je možnosť generovať si formuláre. Typicky máte zložitú štruktúru v databáze a chcete vyskúšať, ako s tým komunikovať. Hej. Naimplementujem si servis, ktorý implementuje ticket.
No a teraz s ním potrebujem komunikovať. Čo teraz? No, tak ako ja tam môžem basliť nejaký HTML formulár a ručne to tam kódovať, alebo môžem využiť proste funkciu, ktorá mi vygeneruje kompletne celý formulár s typovaním a ja len proste tú aplikáciu skompilujem, spustím a add ticket funguje. Hej. Môžem to potom ukázať. No a teraz také zaujímavé kúzlo, ako zobrazovať výsledky. Mám nejaký datagrid, jednoducho chytím operáciu, ktorá mi generuje nejaký výstup, napríklad get all tickets, spravím drag and drop a ten datagrid sa mi automaticky proste sa v ňom spraví discovery, zistí, aké atribúty sú na strane servera a vidím, hej, proste, čo s tým môžem robiť. No, tak toto mi príde taká celkom cool vec, a hlavne na rýchle prototypovanie. No, a potrebujem si overiť, či nejaký koncept funguje, nakodujem si vlastne len ten javový server, a zbytok už to UI si proste vysekám pomocou toho flash buildera veľmi rýchlo. Tak, ako je to v tom cloude, keď takúto technológiu hodíme na App Engine, tak pokiaľ by sa použil bežný Blaze.ds, tak to vyhodí duplicated session error, keď pošlete nejaký request. Čo je samozrejme nepríjemné. Je na to taký jednoduchý patch, patchnete, prekompilujete Blaze.ds, alebo môžete použiť našu derivovanú technológiu Engine.ds. A pokiaľ používate Maven, tak v repozitári je k dispozícii aj niekoľko archetypov, pomocou ktorých si môžete buildovať projekty, ktoré už sú rovno predchystané a nemusíte sťahovať a hľadať dependencies proste pre Engine.ds, respektíve Blaze.ds. Tak, dobre. Hop. Takže to bolo tak v rýchliku takú technológiu, čo som vám chcel ako ukázať, že čo by sme mali požadovať od tých dodávateľov nástrojov, či už je to Microsoft, alebo sú to Appleáči, aby sme mali proste ako vývojári k dispozícii nástroje, ktoré skutočne zjednodušujú prácu a nie proste ak taký otrok basliť kód na serveri, potom na klientovi a keď spraví nejaká zmena na serveri, tak mi to rozbije klienta a ja vďaka tomu, že to nemám nejak otypované, ani neviem kde. Tu okamžite viem, kde dojde k zmene. Dobre. Tak a teraz niečo užitočné. Kontinuálna integrácia je taký pojem, ktorý by ste mali poznať, pokiaľ vyvíjate akýkoľvek software. A čo je typickým problémom? Mám software a teraz vývojári si ho tam kodujú na tých svojich počítačoch a tento software sa musí vyložiť ku klientovi. No tak raz mu to tam pošle Jožko, raz mu to tam Ferko. Jožko má inú verziu C-sharpových knižníc, Ferko má inú verziu operačného systému, len tam ten používa Mac. Takže ten klient dostane úplne za každým inú aplikáciu. Kontinuálna integrácia je o tom, že ja mám nejaký server, ktorý postupne vždy načisto builduje kompletne celú tú aplikáciu. Jednak by to malo kopírovať taký ten klasický workflow, ktorý by sme mali dodržať v akýkoľvek metodológii, či už je to Scrum, alebo XP, alebo akýkoľvek agile metóda, tak je to PDCA. A postupujeme tak, že najskôr by sme mali niečo navrhnúť, potom by sme to mali podľa toho návrhu vyvinúť. V návrhu sme si zadefinovali kontrolné mechanizmy, skontrolujeme, či to máme dobre. A na to, čo väčšina ľudí zabúda, je práve zlepšenie v poslednej fázi. Hej. Na základe zmeraných výsledkov, ktoré mám, napríklad zistil som, že v serveri sa mi zvýšila dvojnásobne chybovosť po tom, čo tam sme pridali nového vývojára. Tak napríklad zlepšenie môže byť v tom, že ja mu naplánujem nejaké školenie. Tu je príklad z Hudson CI, nájdete to na hudsonsinusgear.com. Je tam jeden z projektov, ktorý je free, je to Picasa Flash API, takže pokiaľ robíte s Picasou a chcete to integrovať do nejakej Flash aplikácie, tak toto je projekt pre vás. No ale to, čo tu chcem ukázať, je vlastne samotný Hudson. Hej. Hudson vlastne spraví to, že po každom komite, ktorý tam vývojár dá, on si tú aplikáciu stiahne k sebe a from the scratch ju celú zbuilduje. Takže za každým mám garantované, že tá aplikácia je buildovaná v nejakom stabilnom prostredí. S tým, že on mi tu potom zobrazuje nejaké také obláčiky, že či tá aplikácia je stabilná alebo nie. Z manažerského hľadiska je toto dobré mať.
takýto nejaký nástroj, tých nástrojov pre kontinuálnu integráciu je viac. Každopádne pozrite sa na ne. Tak, a to, čo je tu asi najdrsnejšie, je PMD. Kto to pozná? Vy robíte proste software a nepoznáte PMD? Chyba. A PMD to nie je ten starý počítač, ktorý si možno ešte pamätáme. PMD je technológia, ktorú autori vôbec bez nadsázky dali taký podtitul Don't shoot the messenger, teda nezabíjajte posla správ. Čo vám to umožní? Zoberieme kód a staticky ho zanalizujeme. ActionScript, alebo C#, alebo Java, alebo PHP. Pre toto všetko, pre všetky tieto jazyky existujú PMD nástroje, ktoré proste ten kód zoberú a porovnajú ho s nejakými pravidlami. OK, máš príliš dlhé riadky. V tvojom kóde sa objavuje príliš veľa kopírovaných sekvencií, hej? Alebo tvoje cykly, ktoré tam navrhuješ, sú neoptimálne. Inštanciuješ premennú v cykle a tak ďalej. Tých pravidel je tam pomerne veľa. No a takto vám to pekne prelezie ten projekt. Hej. Takže tu vidím, že v každom tom builde tej aplikácie vidím nejaký charakter. Dole sú veci, ktoré sú OK, potom máme také relatívne takú tú strednú úroveň tých problémov a červená sú kritické problémy. Tam duplikuje PMDčko je dole, pardon. A to je jedno. Takže mám takto pekne nagrafované, čo tam ten vývojár vyrobil, kde spravil akú neplechu. Ja toto možno skúsim aj otvoriť, a to nebeží zase. Takže vy si môžete napríklad pridáte nového človeka do tímu a on o sebe tvrdí, aký je dokonalý, aký je proste geniálny vývojár alebo čokoľvek. No a pustíte na ňo PMD a vidíte, že on namiesto toho, aby zanalizoval ten kód, ktorý robili ľudia pred ním, tak robí copy and paste. Hej? To je typická metóda programovania, ktorá vedie tak do pekla akurát. A toto vďaka tomuto PMD nástroju môžete odhaliť. Takže integrácia je vlastne veľmi jednoduchá. V podstate väčšina IDčok, ktoré sa dnes používajú, stačí do nich dohrať PMD plugin a priamo vývojár má okamžitý feedback na to, či jeho zmeny sú relevantné alebo nie. Že či tam proste obsahujú nejaké kritické chyby, ako proste zduplikovaný kód. Má to jeden problém, je to štatistika a so štatistickými údajmi treba vedieť pracovať, takže na základe tohoto určite by ste nemali robiť management štýlu, že ty škaredý vývojár, ty si to zle naprogramoval, ale namiesto toho s ním to vykonzultovať, prejsť proste, neviem, jeho štýl návrhu, možno bude mať nejaký nápad, ako to zlepšiť. Proste tieto dáta brať veľmi soft, akoby tie soft skills sú hard, takže musíte postupovať opatrne. A možno ešte lepší prístup je zaviesť toto do nových projektov. Do projektov, ktoré už bežia rok alebo dva, je to nebezpečné zavádzať, pretože vám to vyhlási, že polovica toho kódu, ktorý máte v projekte, je zle. Hej. Netreba panikáriť, to je v pohode. To je úplne bežný standard. Treba povypínať kopec pravidiel, ktoré pre váš projekt nie sú relevantné a na tom zbytku proste si to zanalizovať, či to má pre vás význam. Radšej to spúšťať na nových projektoch, pretože tí ľudia od začiatku chytia ten mindset, že OK, proste máme tu nejakú kontrolu tej práce, je to merateľné s určitými toleranciami a niekto sa díva na to, aký kód my tu produkujeme. Takže ja si osobne myslím, že PMD je dobré integrovať do projektov, ale opatrne. Je to veľmi silná zbraň. Také kladivo na developerov by som to nazval. Tak, ešte jeden taký môj obľúbený odkaz, Software Engineering Radio, sradio.net. A tu nájdete kopec podcastov, ktoré sú zamerané na vývoj, vôbec aj management projektov a prácu proste v tíme, pokiaľ potrebujete udržať ten projekt, aby bežal. Tak, tu sú také celkom pekné tipy, tu nájdete. Tak, ja myslím, že som tu vykladal, takže téma na diskusiu. Otváram diskusiu, pýtajte sa, diskutujte. Zaujímalo by ma, aké sú napríklad vaše skúsenosti v projektoch, či používate nejakú takú vec ako PMD na analýzu kódu. Používa niekto? Nikto nič nepoužíva. Neuvažujete aspoň zaviesť niečo také? Už hej? Takže máte otázky, pýtajte sa.
V PMD používajú vaši ľudia nejaké IDE, nejaké Eclipse, NetBeans. Eclipse? NetBeans. NetBeans, tam existuje normálne plugin, ktorý si vlastne doinštalujem pre ten jazyk, jenom C# alebo vymyslím si Haskell. Tak to tam doinštalujem a v podstate ten vývojár si v rámci toho buildu môže pustiť tú analýzu nad tým kódom. Takže z pohľadu vývojára je to jednoduché. Možno ako v tých prvých krokoch by som začal s tým, že tí vývojári aby vôbec dostali ten pocit, že čo im tá aplikácia vracia, alebo niektoré tie hlášky sú nezmyselné pre projekt, že sú príliš striktné. Takže aby si to tam on nasadil. No a potom vlastne nasadiť to na servery. A je o tom, že ja mám nejaký počítač, nazvime ho server. Na ňom si nainštalujem ten Hudson, je to open source všetko. To je obyčajná aplikácia, stiahnem, spustím, nastavím tam v nejakom konfiguráku cestu k môjmu repozitóriu, kde mám zdrojové kódy a Hudson si už bude postupne čekovať tie jednotlivé komity a budeme grafovať to, čo mu vlastne to PMDčko vrácia. Funguje to tak, že Hudson na každý build potom spustí PMD nástroj a výsledky mi zagrafuje. Hej? Tak, jak sme to mali vlastne tuto. Toto je vlastne, on pri každom builde volá ten PMD nástroj. A každopádne, čo sa týka effortu nasadenia už tohoto Hudsonu, tak pokiaľ s tým človek nikdy nerobil, tak to môže byť tak 1-3 dní práce, než to tak ako nahodí. Takže tak. Pokiaľ by ste chceli k tomu Hudsonu, tak potom na mojej stránke je tam odkaz Hosting Hudson CI, tak je tam odkaz na prezentáciu Michala Gróňa, kde on to podrobne rozoberá. On sa vlastne venuje týmto veciam, tomuto Hudsonovi. Takže tak, môže byť taká odpoveď? OK? Hej. georgik.sinusgear.com už by tam mal byť momentálne v tejto chvíli príspevok, kde je kompletne tá prezentácia stiahnuteľná. Takže stačí sa pozrieť tam. Je tam, super, paráda, díky. Tak, ešte nejaké otázky? Čo by vás zaujímalo z vývoja? Všetci a všetko vedia. Ne. Ja som to prešiel strašne v rýchliku, takže som to asi nevysvetlil dobre. Otázka bola, opakujem na kameru, ahoj kamera, kde je? Že či ten BlazeDS je na to, aby sa na App Engine dalo použiť PHP kód. Nie. BlazeDS je javová technológia, je to v podstate Enterprise Java, kde vlastne BlazeDS mi umožňuje tú discovery tej služby, takže ja dostanem automaticky z tej služby API, hej, takže ja vidím to, čo som vlastne naprogramoval na strane servera. Takže ja tu len zadám akoby vývojárom, aby naprogramovali server a ja si viem veľmi rýchlo z neho vyrobiť GUI. Takže BlazeDS, vlastne jedna z komponent je práve na získavanie tohto API. Hej. Možno pre PHP existuje niečo podobné, ak o tom viete, tak ma upozornite, to by ma zaujímalo, že automaticky to spraví discovery toho a zistí vlastne, aké sú tam typy. Samozrejme, ten Flash Builder, ako som ukazoval, má podporu aj pre PHP, len tam nemám tú typovosť. Že on sa pokúsi, napríklad mám na serveri nejakú odpoveď v XML-ku a on na základe parsingu toho XML-ka je schopný tie typy relatívne dobre uhádnuť. Dokonca aj polia vie uhádnuť správne. Takže ja už potom na strane toho klienta, či už je to erová aplikácia pre desktop, ktorá beží všade, alebo nejaká flashovka, tak to funguje. Jo? Takže tak. Tam bola otázka? Jenom jsem se chtěl zeptat na cenu třeba toho Google App Engine. Google App Engine je free. Pre tých 10 aplikácií je free a akoby ten billing, ktorý tam prebieha, je až napríklad, keď spotrebuješ za 24 hodín 6,5 hodiny procesorového času, akože plného výkonu. Hej. Plus máš tam nejaké obmedzenia, napríklad, že za 24 hodín môžeš použiť len 2000 e-mailov môžeš rozoslať. Hej. Kritérií viac, hej. Takže, a čo je vlastne teraz nové, tak je Google App Engine for Business a za $8 proste mesačne, tak máš
o mnoho akoby vyššie tie hranice posunuté, takže tam nie je problém proste na tom nasadzovať. Pekné je na tom, že to funguje s tým Pythonom, takže človek nemusí nič kompilovať a šupne to tam a beží to, hej. Tak, takže tak. By to mohlo být i na menší aplikace, než třeba ty jako v rozsahu roku vývoje. Jasné, jasné. Ja som toto možno celé poplietol. A presne tak, akoby ten App Engine je na malé aplikácie, proste, ktoré mi škálujú. Ale ten vývoj, akoby celý, viacerých tých aplikácií, lebo aplikácie sú dneska modulárne, aby mali ľudia modulárne problémy, hej, keď im nestačí jeden. Tak práve akoby, keď rozbijem tú aplikáciu do menších kúskov, tak si asi ju môžem pekne deployovať ako samostatné kúsky na ten App Engine. Hej. A to prototypovanie sa tam robí fakt rýchlo, že človek napíše ten kód, hodí to tam, má okamžite proste feedback, má to verzované a plus môže spraviť proste tento discovery, takže má napríklad nagenerované to UI, hej, proste bez toho, aby ja som musel písať kvantá kódu. Podobné veci ako ten Flash Builder pre R a Flex, tak existuje vlastne Dreamweaver v novej verzii v CS5, ktorý veľmi podobné veci umožňuje pre PHP. Nie je to až tak sofistikované, ale stojí to za to. Tam urobili borci kopec dobrej roboty. A pre HTML5 áno. A preto vždy napríklad zistíš, že máš novú verziu aplikácie a že tam máš nejaké chyby a že ti bude dlhšie trvať, než ich odstrániš, tak si tam ľahko dokážeš iba prepnutím radiobátmi prepnúť na staršiu verziu a tá ti tam potom fičí a ty sa môžeš opravať znovu na tom App Engine. Tak, to je na tom super, že v podstate to, na čo to využívam, tak, hej, že v podstate ja si deployujem malé časti a proste si môžem prepínať, kedy potrebujem hotové funkčné časti kódu, keď sú otestované, keď proste prejdú aj užívateľským testovaním, hej. To je na tom fajn. Ne, PMD ako koncept, ako nástroj všeobecný a do toho existujú rôzne moduly, ktoré vedia analyzovať C, Java, C#, Python, Ruby a aj Haskell hádam. Hej, takže to je všeobecný nástroj PMD SourceForge.net, tam to je, takže tam už potom je akurát to zaujímavé napojenie, že priamo si to vložím do toho Hudsonu a je to jednoduché. Objective-C určite. Jo, pretože to sú iné aplikácie, ktoré frčia na iPhone, je to iný segment trhu a človek to potrebuje analyzovať, hej. A typicky aj v tom Objective-C sa dajú spraviť proste skrčky, ktoré potom tú aplikáciu zabijú. Typicky začínajúci developer si ani nemusí byť vedomý, že nejaké jeho konštrukty proste nie sú dobre napísané a keď tá aplikácia proste na tom iPhone beží, tak proste spôsobí, že tá aplikácia nereaguje, hej. Takže tam by si to videl tak. Takže aj pre Objective-C. Je tam toho kopec a ďalšie pribúdajú tie jazyky. Tak, ja by som vás ešte odkázal potom na môj blog, ja tam občas píšem nejaké také veci, ktoré mi prídu zaujímavé pre ten vývoj. Tu na dole, Georgik Sino s Girkom. A tak. Dobre. Čo ešte by vás zaujímalo? Môžeme potom dať reč na afterparty, pokiaľ robíte nejaké tie projekty softverové, tak ja sa vám typicky venujem tomu, že sa v tom projekte snažím nájsť nejaké veci, ktoré sa dajú automatizovať, ktoré môžu zlepšiť kvalitu výstupného kódu, zlepšiť kvalitu toho produktu, či už zavedenie proste kompletnej tej produktovej rady, že robím build, robím produkcie, robím releasy a ako to integrovať v nejakom projekte. Takže pokiaľ by vás také niečo zaujímalo, tak som tu a môžeme pokecať. Chcel som vám hlavne akoby ukázať taký nástrel tej technológie, že na čo by sme sa mali zamerať a čo by sme mali využívať, respektíve vyžadovať od tých ľudí, ktorí produkujú nástroje, či už je to Eclipse alebo niekto podobný. Vlastne čo by malo byť, že mám proste veci, ktoré mi fakt zjednodušujú robotu, nie trochu, ale fakt výrazne, že mi automaticky vygeneruje formulár, drag and drop, hodím výsledok funkcie, mám datagrid skonfigurovaný. Jo? Toto mi príde ako dobrá práca, že to nie je datová drina. Takže tak, a pokiaľ nie sú žiadne otázky, tak aby som to asi uzavrel, dáme si pauzu a
keď tak môžeme hodiť reč o tom. No, tak, díky.